Buďte všetci poženaní, bratia a sestry. Slúbila som Pánovi, že keď uzdraviem, tak budem mu toto na svedectvo, aby som mohla povýšiť jeho meno a dala mu všetku česť. Dostala som list, lebo po 50-ke normálne dostávajú ženy list, aby išli na prehliadku s prsníkmi. Takže ja som išla na tú prehliadku a dali mi čas 2 týždne, aby som čakala na výsledky, že bude všetko dobré. Po 2 týždňoch som dostala ďalší list. A v tom liste som už pochopila, že tam niečo nie je dobré. Nebol doma Sergej, teda ja. Bola tam sama, tak skúšala to nejak vylúštiť. A videla tam nejaký čas a dátum a už vedela rozpoznať, že už nie je niečo dobré. Sfotila to a poslala mi to na výber. Ja som tam zavolal a oni mi potvrdili, že ten tým s ňou chce porozprávať, že niečo tam je. A bolo tam napísané, že tam bude vyčlenený tým, že s ňou chcú prediskutovať niektoré veci. Pretože na ľavom prsníku niečo bolo nájdené. Potom som dostala strach. Potom som im pozbudoval týmto, že my máme živého Pána. Ona si hovorila, Pane, je to naozaj pravda, Ty si živý a ja verím, že... Potom išla na svoje kolena, zobrala šatku od seba domov a začala sa modliť. A hovorila, Pane, nech je podľa Tvojej vole, dávam od svoj život do Tvojich rúk. Ale Ty vidíš, Pane, že mám ešte deti, vnúčatka a mám takého manžela, že sa musím starať o neho. Tak som sa modlila, ale som pocitila, že Pán je so mnou, že sa nemusím bať. Naďalej som pratala a varila. A potom prišiel deň, že som išla na ten pohovor útorok. Všetko bolo dobre som zaspala noc predtým, nemal som na ničím som nerozmýšľala. Celá rodina sa bála, plakali, mali obavy. Že prečo práve Julka, tá, ktorá chodí za Pánom, hej? Ja som mi povedala možno, že Pán dal túto skúšku na môj život. Ja príjmam tú skúšku a nech je podľa jeho vole. Keď sme išli ten deň, útorok, ráno, otvorila som Bibliu, pomodlila som sa a Pán mi povedal toto slovo. V žalmoch 91, verš 1 až 6. Neboj sa, lebo ja som s tebou. A tí, čo chodia po mojej ceste a mňa počúvajú, ja posielam svojich anielov a nemôže sa ti nič stať. Už bolo 1 hodina po obede. Išla sa pozrieť ešte raz do toho veršu v Biblii. Ale potom začala plakať, ale nie plač zo žialu, ale plač z ducha. A ona povedala, áno, Pane, viem, že mi hovoríš niečo, že sa nemám báť, že všetko je v poriadku. Tak som teda smelo šla tam. A keď sa na chodbe sme stáli vonku, že mi dávajú pláštos, keď som videla, tak ona už vedela, že niečo tam je. A prosila Pani, len nie, že by to nebola rakovina, pretože to je tá najstrašnejšia choroba. Lebo bude chemoterapia, stratím vlasy a tak ďalej. Bála sa, no. Potom sme sa modlili na chodbe spoločne. Každý sám sebe. V duchu tiež sa bál.
Ale stále myslím mala Ježiša Krista, že v ňom máme víťazstvo, v jeho ranách máme oslobodenie. Halleluja. Pretože tiež sa bála z toho prostredia, pretože tam boli ženy, ktoré nemali vlasy, nemali prsia. Ale stále si opakovala, že Bože, Ty si stále ten víťaz. A v tvojich ranách my máme uzdravenie. A Ty si, Pane, vidíš do môjho srdca a skrze vieru môžeme učiniť všetko. Potom sme ešte stále boli na chodbe a ona cítila také niečo horúce prichádzalo na ňu. Celá hrudeň horela. Celá hrudeň horela. Bol to ako oheň. Ešte sme dovnútra na ten rentgen. Bol tam taký pohovor. A tam na obrazovku už bolo označené ľavá strana. A bolo tam vidieť, že niečo tam je. Čo aj potvrdil doktor. Potom išla na mamografiu a na sken. Chceli sa byť istí, aby to mali potvrdené. Ja som išiel vonku. Ono vstal. Povedal, by som sa modlil. Tak som sa tiež modlil tiež na chodbe. Išla na ten monogram a na sken. Ruku musela natiahnuť a tak jej robili ten sken. Sestrička bola oproti. A ona druhú ruku pozdvihla a začala sa modliť. Zatvorila oči. Tak oči, tak Ježiš, ako Ty si kričal na svojho otca. Ja verím, Pane, že Ty si všemovúci. Lebo ja som videla tie výsledky, hovorí, a ja verím, že mu tým dokážeš nemožné, že to môžeš zobrať z toho miesta. Lebo si povedal, že ak budeme veriť, tak Ty učiníš. Ty vidíš, Pane, že ja mám vieru a nechcem, aby moje deti zase trpeli, pretože ich otec tiež ich opustil, keď bol malý. Aby keď vystúpim z týchto dverí, aby moje deti sa radovali. Keď som vystúpila s radosťou, a oni to nemohli chápať, doktori, pretože tie druhé výsledky, monogram aj sken ukázali úplne normál, nič tam nebolo. Všetci žasli od úžasu, že proste, čo sa stalo? Ešte sme potom k ďalším doktorovi. Spýtali sme sa, či má Daniel problém. On hovorí áno, preto sme poslali tento list. Ale nevieme z toho výsť, pretože tie nové výsledky neukazujú nič. Potom išlo ešte na ďalší test, lebo nevedeli z toho výsť. Možno, že sa ale ona už vedela, že je to dobré. A ona sa len smiala a už len ďakovala. Taký postupila ďalší test. Lebo v tú sekundu, tú hodinu doktori z toho nemohli výjsť. A v tom ešte ja chcem povedať, že keď sme tam boli, tak doktor povedal, čo ste robili? Vy ste sa museli modliť na chodbe alebo niečo. Sám doktor. Potom sme to potvrdili a s radosťou sme povedali, áno, máme živého Boha. Halleluja. Potom keď vystúpila, a ona povedala, že cítila tú teplo na svojej hrudi, že ako svätý Duch pracuje na nej. Vtedy chápala, že tam prichádzalo uzdravenie. Že bol s nami Duch Svätý. A chcem vám povedať toto. Ešte nedelo, ako sa modlili, ešte jednu vec sa povedať. Tu sme boli v cirkvi a bola výzva, že každý môže sa modliť za chorých. A ona sa modlila, lebo vedela, že má ísť na tie výsledky.
povedala pani, daj mi vedieť, že so mnou položil svoje sveté ruky na mňa. Boží brata alebo sestru. A len čo to povedala, tak mamisko proste ju chytil odzadu. Chytil ju odzadu a ona pocítila, že to bolo znak, že dal Boh, že je s ňou. Pretože ona sa modlila k Bohu. A vieme, že Duch Svätý stále používa niekoho, keď niečo činí. Tí, čo sú v duchu, tak to len pochopia. Ďakujem Bohu za to všetko. A že tieto modlitby boli vyslyšané. Že naozaj On zomrel za nami. A neopúšťajte Pána. Pretože On nás neopustil. Lebo On jediný vás môže uzdraviť v tom čase, keď vy už doktor nemôže. A pokiaľ ste silní a máte dostatok síly, choďte za Pánom. Pretože Pán nechá tie skúšky na náš život, aby nás otestoval, ako ho milujeme. Lebo dopúšťal aj na Joba. Všetci viete ten príbeh z Biblie. A ďakujem Bohu a keď môžeme sa postaviť. A chcem sa spoločne s vami poďakovať za to, čo učinil v mojom živote. Sláva Bohu, amen. Ja ďakujem Bohu za to, že Pán je živý a uzdravuje. Keď sestra hovorila toto svedectvo a mne Pán dal na srdce jeden verš z Božieho slova, lebo Pán vidí iba vieru. Pán pozná vieru a chce, aby ste mali vieru. A prišiel mi príbeh z Božieho slova, keď jedna žena bola chorá veľa rokov a mala takú vieru, že neišla k Ježišovi a neprosila sa k nemu, uzdrav ma, ale mala takú vieru, že povedala sama v sebe, dotknem sa jeho plášťa a budem zdravá. A Pán chce, aby dnes my sme prichádzali v jeho prítomnosti k nemu a tiež sa ho to týkali a aby sme tiež boli zdraví duchovne. Amen. Poďme poďakujeme spoločne za to, že Pán uzdravil našu sestru. Halleluja. Poďme sa modliť. Ďakujem Bohu za to. Poďme, poďakujme teraz Pánovi za tieto zázraky, lebo naozaj doktor uzdravuje, ale Boh lieči. Amen. Ja ti ďakujem, Páne, nebeský Oče, hoď sa nám menca delom. Menaj sa nám tu, keď delom, ďakujem ti, Pane, že ty si veľký Boh, ktorý vidí každý problém, každú chorobu, Pane. Me vas a vayas morolazo, Karen, tu te delom. Menaj sa nám tu, keď delom. Que si cabeza la mente sana, dela. Si cabeza dela. Hoy piristalal vira na sua limata dela, aleluia. Piristalal sa dela. Que ande tu te amensi pacha moraya. Anile doktora, vi lumate penela na. Tu mindi penes haidela. Ande pa kodona isara tu te dela. Hoy nay amedel. Slabo vajcino, desi amedel paro. Zuralo, kaj birite kerosa. Mene Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Amen! Jezus, zostaňte ako syna, brá sestra, lebo toto, čo Pán činí, je milosť. Amen? Amen. Teda poďme pýtať nášho Pána, aby nám dal milosť. Aleluja v našich srdc. Você tirou vás angla deste kangeri? A mangle de lesta, čačes i mila leske, i te pero pretute. Aleluja. Slava Ti,
Amen.